Kamenný lev stále stráži vchod do nášho domu. V hľadničke stále vzniká holý ľad. V poštovej schránke stále svietia prázdne telegramy. Na námestí stále horí náš je vlastný brat Ján. V poštovej schránke svietia telegramy. Kto ak nie my? Kedy ak nie teraz? Stare nás vyblednutými očami a krikľavými vlasmi vychádza von z tieňa obrovských dverí stále s tou istou večnou otázkou. Aký je dnes deň? Lesklá minca, ktorá má len jednu stranu, stále padá škárou schodišťa do suchej slivnej chvíle, ktorá nemá dna. Po schodoch stúpajú a zastupujú stále tí istí susedia, neznámi ľudia bez tváre, vysokonáje ženské nohy, živí aj mŕtvi, položiví, vymyslení, na poli narodení, nadšení, stratení, zlomený aj lahostajný, emigrovaný dávno do seba aj do Kanady, peskové výkriky aj vytrvalé korytnačky ostien s rastúcim pancierom. Usmievavý robot, aniel strážny, nápadný fízel, aj nenápadný vrah. Dávny ználi dožívajúci svoj prízračný život v cukrárniach, čakárniach, cvokárniach, na žltnúcich fotografiách. Skutočné kroky neskutočné fakty, stále ten istý sen o všetkom, stále nás kriklavými očami a vyblednutými vlasmi vychádza von z tieňa obrovských dverí stále s tou istou večnou otázkou. Aký je dnes deň? Lesklá minca, ktorá má len jednu stranu, stále padá škárou schodišťa do suchej skutne chvíle, ktorá nemá dna. V poštovej schránke svietia telegramy. Kedy ak nie teraz?
stále vzniká. Holý ľad. Jan stále horí pod viečkami našich privieraných očí. Na námeste, kde hluchý a slepý s vetrom zametajú ničie stopy. Stále vedú prázdne dvere.